Europoslanec za Smer Ľuboš Blaha si proti Matovičovi zaknihoval veľké víťazstvo. Po súdnom spore, ktorý vyhral, sa Matovič tvrdošíne odmietal Blahovi ospravedlniť, ako mu to nariadil súd, a tak má na krku exekúciu. Matovičové výroky o mydlení barana ho tak zrejme výjdu poriadne draho. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Tak toto je bomba. Všetky liberálne médiá riešia, že Boris Kollár sa musel ospravedlniť Čurilovcom, lebo mu to nariadil súd a hrozila mu exekúcie. Zvláštne, že nikto nerieši, že Igor Matovič takisto prehral súd so mnou a takisto má povinnosť sa mi ospravedlniť. Ale čo robí trnavské zlodejisko? Ignoruje rozhodnutie súdu. Hlavná vec, že má plné ústa právneho štátu a boja proti zločinu. A správa sa pritom ako obyčajný kriminálnik. To ešte aj ten Boris Kollár má toľko právneho povedomia, že rešpektuje rozhodnutie súdu. Ale Matovič nie. On sa správa ako nejaký gangster a preňho zákony neplatia. Lenže Ľuboš Blaha dostal Matoviča do úzkých a oznámil doslova mediálnu bombu. Práve mi volal môj právnik David Lindner a informoval ma, že Matovičovi boli zamietnuté všetky jeho žiadosti o zastavenie exekúcie. A tak sa začína výkon exekúcie. Ak sa Matovič neospravedlní, exekútor mu bude brať majetok. Až kým sa neospravedlní. Dneska. Ja chápem, že zbohatlík Matovič to hrá na bezdomovca a všetko, čo nakradol, prepísal na svoju manželku. Ale z tohto sa nevymotá. Rozhodnutie padlo. Začína sa exekúcia na Matovičovcov. To je dobrá správa pre celé Slovensko. Matovič bude konečne platiť. Je čas oslavovať.